S účinnosťou od 1. októbra vošiel do platnosti zákon o parkovaní na chodníkoch, ktorý mal platiť od roku 2021, ale obce si vyžiadali dlhší čas na vytvorenie parkovacích miest. Táto novela zákona hovorí o tom, že autá už nemôžu parkovať na chodníkoch, aj keď vedľa nich zostane dostatočne široký priestor pre chodcov. Doteraz totiž platilo pravidlo, že ak vedľa auta zostalo 1,5 metra pre chodcov, auto tam mohlo parkovať. Novela zákona to však úplne zrušila a nerozlišuje ani to, či ide o parkovanie pred bytovkou alebo rodinným domom. Platí to pre všetkých a všade rovnako. Veľké problémy s tým majú nielen mestá, ale aj obce. Obec Močenok sa snaží pri uplatňovaní tejto novely zákona pristupovať v jednotlivých uliciach individuálne. V uliciach, kde je možné parkovať súbežne s krajnicou a nezaberať teda miesto na chodníku, budú v prvých týždňoch obecní policajti vodičov, ktorí budú porušovať tento zákon, upozorňovať v uliciach, kde nie je možné stáť na miestnej komunikácii, respektíve krajnici. Budeme pristupovať k tomu tak, že postupom času osadíme dopravné značenie tak, aby bolo možné toto parkovanie nejakým spôsobom zachovať. Uvedomíme si, že nie všetky naše ulice sú technicky pripravené na to, aby sme mohli od vodičov požadovať to, aby nestali na chodníkoch. Jednoducho ten počet aut v spoločnosti nejaký je. Nemáme vytvorené ale parkovacie miesta také, aby sme mohli vyžadovať od všetkých účastníkov cestnej premávky, teda vodičov, dodržiavanie tohto zákona. Toto cestou by som požiadal všetkých spoluobčanov, ktorí sú účastníci cestnej premávky a teda majú svoje automobily. V prípade, ak je to možné, aby čo najviac využívali parkovanie vo svojich dvoroch a takto vlastne nám napomáhali spoločne naplniť novelu tohto zákona. Jednou výnimkou zo zákona sa dá situácii trochu pomôcť. Ide o prípad, kedy je parkovanie povolené dopravnou značkou. Obec sa ju bude snažiť čo najviac využiť, ale aj v tomto prípade musí miesto na parkovanie spĺňať určité kritériá a na chodníku musí zostať dostatok miesta pre chodcov. Do veľkej miery by problém s dodržiavaním chodníkovej novely vedeli v našej obci vyriešiť samotní majitelia vozidiel bývajúci v rodinných domoch, ak by prekonali svoju pohodlnosť a svoje autá parkovali vo vlastných dvoroch a nie na ulici.